Ahojte moji milí. V prvom rade vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za tú neskutočnú energiu a bolo veľmi príjemné užívať si celkové energie toho včerajšieho portálového dňa a rovnako tiež vnímať, že zámer, ktorý sme si zasadili, sa udial, bol dodržaný. Chcela by som vás vyzvať, aby ste všetci pili veľa vody a boli k sebe naozaj láskaví. Či už dnes alebo najbližšie dni. Skúste trošku spomaliť, ak to potrebujete, alebo možno aj zrýchliť. A naozaj robiť všetko, čo si vypýta vaše telo, prípadne vaša intuícia. Na začiatku liečenia sme si všetci akoby posadali do kruhu, sadli sme si na nohy, ktoré boli do takého večka. Vlastne tými nohami sme sa pospájali, vnímala som to, ako keby sme sa prepojili okolo celej planéty. A keď sme sa aj uzemňovali do zeme, tak to bolo v podobe takých vlásočníc, že to boli úplne také jemné vlákienka, mikrovlákienka, ktoré išli krásne až do zeme. Že to uzemnenie prebehlo naozaj veľmi rýchlo a prirodzene. A rovnako sme s ľahkosťou vyšli aj do zdrojovej energie s našim vedomím. No a príprava na liečbu samotnej rodovej línie ma veľmi prekvapila, pretože tam bolo len zo pár presvedčení, alebo teda možno zo pár bolo len tých, ktoré som si ja vedome pomenovala. Pretože hneď prvé bolo, keďže som sedela na zemi, nesed na tej studenej zemi, lebo prechladneš od spodu a uvidíš, že na tie holé kríže doplatíš, keď budeš staršia. To boli prvé dve veci, ktoré mi tam proste naskočili, bum, od mojej maminky, krásnej. A vlastne toto bolo z úrovne presvedčení všetko, čo sa preliečovalo, ale to neznamená, že sa neprečisťovali aj iné presvedčenia, len tieto boli tie, ktoré sa mi nejakým spôsobom ukázali. No a ďalej bolo fascinujúce vidieť, ako sa predieral zo srdcovej čakry obrovský smútok, pláč až vzliky, proste nehorázny, uväznený smútok a preto nasledovalo ako keby také dosytenie tou materinskou láskou, že všetci, akokoľvek sme to v danej chvíli potrebovali, sme si požiadali o to, aby nám bolo teraz dané všetko to, čo sme ako deti hľadali, potrebovali a teda zrejme nedostali. Ale tu a teraz si to môžeme doplniť, pretože my už to nemôžeme ďalej chcieť dostať ako to dieťa, ale môžeme si to už ako dospelé osoby jednoducho doplniť. Aby sme to neočakávali od okolia, aby sme si to nedoplňali prostredníctvom partnera, priateľia, kolegov a podobne, ale aby sme to mali v sebe, aby sme cítili tú naplnenosť, zaplnenosť. Takže toto bolo to, čo k nám prišlo, to dosytenie, či už láskou, pozornosťou, uznaním, ocenením, čokoľvek z nás komu chýbalo, to nám bolo vlastne dopriaté. A v ďalšom kroku, čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé, týmito procesmi nás sprevádzalo mnoho nápomocných svetelných bytostí a archanielské energie tu boli archaniel Rafael a archaniel Michael, vlastne celkové uzdravenie, či už na fyzickej úrovni alebo v akomkoľvek kontexte to naše tela bytosti potrebujú. Archaniel Michael ako energia, ktorá vlastne prerušuje tie väzby s tou minulosťou, aby už nám nemuseli neustále myšlienky odchádzať niekam, k niečomu, čo už bolo a už sa nevráti. Či už je to z tohto života, prípadne aj z minulých. No a potom sa tam objavil archaniel Metatron s jeho nádhernou fialovou esenciou a tento vniesol do toho celého liečenia viac duchovná v ponímaní, že bol na pomoc privolaný aj na nebo vzatý majster Saint-Germain, s ktorým sa často prepájam vlastne vďaka liečeniu šambalkou. A ten nám tam priniesol transformačný oheň. Fialový transformačný oheň. Ocitli sme sa v obrovskej miestnosti, v obrovskej sále a v tejto miestnosti
sme mali možnosť sa postaviť svojim strachom. A nielenže možnosť, ale vlastne postaviť sa týmto strachom bolo akoby tým krokom, ktorý sme potrebovali urobiť na to, aby sme prešli k samotnému liečeniu tej ženskej rodovej línie. Takže my sme teraz vedeli, že každý z nás sa potrebuje postaviť strachu. A bolo to naozaj nádherné sledovať, ako sme každý boli v tej miestnosti postavení niekde. A bola to scéna, neviem, či poznáte Harryho Pottera, to je môj svet, čarodejnícky. Tam v jednom momente sa vypúšťa zo skrine bubák, ktorý naberie podobu vášho najväčšieho strachu, aký v živote máte. A vlastne presne takto to vyzeralo, že my sme tam všetci stáli v napätí, že čo príde, lebo my veľakrát si myslíme, čoho sa bojíme, ale ono to nemusí byť náš najväčší strach. No a tu mi opäť zo srdca odchádzal obrovský smutok, obrovský žiaľ a opäť mnoho zadržiavaných emócií, najmä na tom srdiečku. A vnímala som, ako veľa z nás by chcelo, aby nás prišla podporiť naša mama. Viacerí z nás sme tam vlastne tú mamu mali, lenže my ako sme ju zavolali, že mamička moja, pomôž mi, tak sme vlastne si uvedomili, že tá mama prežíva svoj vlastný strach. My sme mali možnosť vidieť tých ostatných ľudí, ako každý bojuje s tým svojim strachom, čo sa odohráva v tých osobách, proste ako, čo prežívajú tí ľudia okolo nás, ako je to pre nich, keď majú tú možnosť postaviť sa tým svojim bubákom. A vlastne tie naše maminky, alebo prípadne teda aj dcéry, tam stáli a rovnako sa stávali svojim strachom. Čiže my sme nemali možnosť ísť pomáhať svojim dcerám a naše maminky nemali možnosť ísť pomáhať nám, pretože každá z nás si riešila ten náš vlastný vnútorný svet. A tu prišlo množstvo uvedomení, viacerým z nás, teda najmä mne, že naozaj to bolo pekné, že my veľakrát čakáme od niekoho pomoc, najmä sme to teda potrebovali od tých rodičov, ale tí naši rodičia sami mali v sebe tak veľmi veľa uväzneného a nevedeli si s tým pomôcť, tak nám nevedeli dať potrebnú lásku, alebo už čokoľvek sme od nich potrebovali, stále opakujem, láska, pozornosť a uznanie, pretože to sú pravdepodobne tie moje veci, ktoré som od tých rodičov očakávala a potrebovala. Ale dosaďte si tam to, čo chýbalo vám. Hej, každý tam má trošku niečo iné. Takže tu došlo k obrovskému uvedomeniu a s tým uvedomením nás to trošku posunulo. Že sme zase vedeli, že OK, stojím tu sám za seba. Bolo nám dodávané obrovské množstvo odvahy. Celé sa to samozrejme, celú tú dobu sa to prečisťovalo nádherne. A prišli nám na pomoc aj naši predkovia a mali sme možnosť sa s nimi spojiť, či už prostredníctvom spomienky, alebo sme ho tam ako keby vnímali, videli. Mne tam prišla vlastne moja babička, moja prababička teda konkrétne, Elena. A vlastne tým jej hlasom, hej, ktorý mám ešte stále v čerstvej pamäti, mi povedala: Veronka moja, neboj sa, zvládneš to, hej, niečo v tom zmysle. A vlastne to bol ten moment, ktorý mňa posunul a mohla som sa postaviť tomu strachu. Pretože súbežne, ako som spomínala, tieto témy som vyberala, pretože sama ich v živote riešim a preto som zvolila ich robiť takto kolektívne, pretože viem, že mne samej obrovsky pomôžu. Takže naozaj som si tam na jednej strane prežívala svoj vlastný svet a na druhej strane sledovala ten kolektív nás ostatných. Takže bolo to naozaj nádherné vidieť tieto dve roviny. No a ten oheň bol proste obrovský, rozprestieral sa naozaj v strede tej sály a bol širokánsky, obrovský široký. Rovnako vlastne nám na pomoc prišiel ešte aj živel vetra. Tento vietor prináša zmenu. Proste vietor, ako nenecháva nič na mieste, ako s vecami hýbe, tak on to všetko rozprúdil. To staré odnášal, to, čo už sme boli schopní pustiť len kvôli tomu strachu a napätiu sme to nevedeli, tak ten vietor to všetko odnášal krásne preč. V nás sa to mohlo prečistiť a vedeli sme uvoľniť v našom tele to miesto zmene. Zmena je nevyhnutnou súčasťou rastu. A
preto bolo aj v tomto bode potrebné, aby sme sa vlastne niekam pohli. A už aj tie najväčšie bariéry, ktoré sme si v nás držali, tak zrazu zmizli. Som tu bola na zemi v polohe ako v polohe dieťaťa, keď cvičíte na joge, že sa naťahuje proste celý chrbát. Čiže človek si tak kvočí na nohách a ruky má natiahnuté dopredu. A vlastne zrazu som cítila, že z toho strachu a z tých všetkých emócií, ktoré odchádzali z tela, takže sa zrazu dvíham. Tak som sa tak podoprela na lakťoch a proste zrazu som cítila silu. Cítila som v sebe také jasno. Prišlo to celé také čistejšie. A hlavne som zrazu zostala vo svojom vnútornom svete. Všetko zmizlo. Viac ma nezaujímalo, či Jožko, Ferko, Janka, čo robia. Nezaujímalo ma, či sú na tom lepšie, či sú na tom horšie, či je ich strach horší, lepší, krajší. Zaujímala som sa len o svoj vnútorný svet. A toto bol jeden opäť veľmi silný moment, že naozaj ma to potiahlo do toho svojho vnútra, takzvaného stredu. A z tohto stredu naozaj vedia prichádzať nádherné veci, uvedomenia, odpovede, všetky odpovede na všetky otázky, ktoré by sme mohli mať, sa nachádzajú v nás. A toto je ten moment, ktorý nám bol teraz všetkým ukázaný, že vieme sa dostať do toho nášho stredu. A naozaj vtedy tá myseľ, či funguje, či nefunguje, ono je to úplne jedno, či tie myšlienky kolujú. Ale my sme tak koncentrovaní na sami seba, že jednoducho to samoliečenie ide ďalej. A v princípe a ja som človek, ktorý je neustále v hlave, takže som tam čakala, že čo budeme teraz niečo hádzať do ohňa, alebo čo sa bude diať. Nie, v podstate s tým ohňom sa nedialo vôbec nič. Proste ten vietor, ako nás podporoval, tak ono to všetko prúdilo tým smerom, ktorým to malo ísť. To, na čo sme boli pripravení to pustiť, tak odišlo, odlepilo sa z nás a vlastne celé to prešlo. Potom nastal moment, ktorý bol ohromne liečený už teda v rámci toho skutočného uzdravovania ženskej rodovej línie. A my sme mali možnosť si pred sebou predstaviť našu maminku. Niektorých to samozrejme nemuselo pustiť a bolo to tak v poriadku. Opäť tam nastal jeden liečivý moment, kedy sme prijímali sami seba. To bolo vlastne prvé. Akceptovali sme seba v takej fáze, v akej aktuálne sme. Bez toho, či chceme niečo lepšie alebo tak, preliečovalo sa lípnutie na tom, ako by sme to chceli mať, na tom výsledku, na tých našich očakávaniach. A v tom momente sme si predstavili, že môže prúdiť láska, čistá láska, zelená energia medzi srdcom našim a našou matkou. Niekto to mal na diaľku, že tá mama proste nebola vidno, len vedel, že niekde teda je. Niekto ju mal od seba na niekoľko metrov a niekto ju dokázal mať pred sebou. Koho to pustilo, mohol maminke dať ruku na srdce a zase mama jemu. Hej, každý sme v nejakej tej fáze, je to absolútne v poriadku. No a tuto prebiehalo to samotné liečenie, pretože ten prúd lásky, ktorý medzi nami prebieha, je to spojenie, ktoré tam má byť v zdravom prípade. No a tam nastalo už to samotné energetické preliečovanie toho, ako to má byť v rámci tej zdravej dynamiky vzťahu. Vlastne prešlo tam to, že maminka sa nám vlastne ako keby vyznávala, že prepáč, že som ti nedala to, čo si v živote potrebovala. Prepáč, že som ťa možno ani nelúbila, alebo že si ty tú lásku necítila. Pretože ja sama som mala v sebe bolesti a strachy, ktoré ma nepustili na teba vôbec dovidieť. Ja som videla len na to svoje trápenie. A zároveň my sme sa vyznali tej maminke, že mami, prepáč, alebo ani nebolo to o ospravedlňovaní, to vôbec nie. Naozaj to bolo celé v takom neutrálnom duchu, že maminka, uvedomujem si, že si mi dala to najcennejšie, čo môžem v živote mať, a to je dar života. Rešpektujem ťa, vážim si ťa, ctím si ťa ako svoju mamu a viem, že ty si moja mama a preto si
kvázi vyššie ako ja a ja som tvoje dieťa a preto som ako keby nižšie ako ty v ponímaní, že naozaj tie deti si plne uvedomujú to, čo im ten rodič dal. Bez tých všetkých bolestí, nánosov, smútku, žialu, očakávaní, lipnutia a podobne. A naozaj to tam celé zrazu prúdilo úplne prirodzene a dávalo sa to vlastne do tej neutrálnej polohy, v akej to má byť. Toto prebiehalo pomerne dlho, naozaj, aby si to celé vedelo sadnúť. A teda u viacerých z vás vrátane mňa to bude prebiehať ešte niekoľko týždňov. Hej, toto nebude na dni, toto bude naozaj na týždne, pretože toto všetko je niečo, čo mohlo XY generácií fungovať opačne. A my sme teraz prišli a sme to otočili, takže ako keby opäť odložme tie očakávania, že do zajtra, do rána to bude úplne vyriešené a vtáčiky budú štebotať inak. Všetko potrebuje svoj čas a potrebuje sa to ešte vyskladať tým najsprávnejším spôsobom. No a vlastne koho to pustilo, že celkom, tak sa dokázal vlastne objať s tou svojou maminkou a tam ešte prebiehalo to liečenie na úrovni ako keby fyzického spojenia, ako keď sa s niekým objímame. Hej, vyplavujú sa endorfíny, všetky tieto procesy, ktoré sa v nás prirodzene spúšťajú tým objatím, tak ešte aj toto tam vedelo prebehnúť. No a potom sa scéna zmenila a zrazu sme boli na lúke a všetci sme sa hrali. Zobudila sa v nás detskosť, hravosť, pochabosť, bezstarostnosť. Naháňali sme sa, spievali sme. Začala sa mi spievať Zlatá brána otvorená, zlatým kľúčom podoprená. Kto do nej vôjde, hlava mu zojde. Či je ona, či on, nepustím ťa z brány von. Neviem presne, ako sú tie slová, ale toto som jednoducho nahlas vyslovovala. A bolo cítiť esenciu tej hravosti a zároveň som začala vnímať energiu portálu, pretože včerajší portál bol možnosťou pre nás dostať sa na vyššiu úroveň vedomia a to je najmä esencia Ježiša Krista. Lenže ten zámer, ktorý sme my mali stanovený na uzdravenie ženskej rodovej línie, bol dodržaný a nám bol daný kľúč. My sme dostali do rúk kľúč, ktorý sme si každý z nás vložili do srdca. Tento kľúč máme možnosť použiť kedykoľvek to tak budeme cítiť a kedykoľvek budeme pripravení. Ten kľúč je od dverí, od nejakej možno našej 13. komnaty. Má to každý individuálne a každý môže pocítiť, kedy ho použiť. Jednoducho, či už v nejakej meditácii, alebo pri kúpeli, alebo akokoľvek vás to zavolá v prírode, tak si ten kľúčik len vyťahnite, spomente si na to, ono vám to opäť z podvedomia vyťahne niečo iné a posunie vás to na nejaký ďalší level, do nejakej inej etapy, ktorá na teraz ale už by to bolo naozaj veľa. To za jedno a za druhé naozaj, aby si to každý ukočíroval tým vlastným spôsobom. No a tam som teda ja cítila obrovitánske energie. Za tými dverami som vnímala energiu drakov. Vnímala som tam víly, vnímala som tam inú realitu, ktorá je naša vysnívaná. Vnímala som tam možno nášho ideálneho partnera, možno dieťa. Naozaj som cítila to, čo sa za tými dverami môže skrývať. A bolo to expanzívne a nádherné, ale teda to už je na vás a na nás, kedy si zvolíme tento kľúčik použiť a pozrieť sa za tie dvere. No a ešte nádherný moment bol, že som vnímala určitý level závisti alebo nejakých emócií, že nám vadila tá bezstarostnosť. Že ako môže byť niekto len takýto bezstarostný, veď my máme nejakú zodpovednosť, veď pre Boha živého, čo niekto si tu len tak ľahko vážne môže behať po lúke. A toto bolo tiež preliečené ako jedno obrovské presvedčenie. A celé sa to vlastne prečistilo do toho, že sme si tú hru dovolili bez akýchkoľvek vyčitiek a môžeme teraz do ďalšieho života vykročiť s väčšou ľahkosťou, s väčšou pohodou. Viacej sa v tom živote hrať. Takže toto nám naozaj prajem.
všetkým z úprimného srdiečka, aby sme prežívali ten život v ľahkosti, hravosti, s rešpektom, v prvom rade sami k sebe a potom aj k ostatným, aby nám tie životy tak nejak dávali zmysel. Takže vám ďakujem naozaj všetkým veľmi, veľmi pekne. Ak máte chuť zazdieľať, tak naozaj budem rada. A či už sem do spoločného alebo do súkromných správičiek. A užívajte tieto dni predvianočné. Od Lucie do Vianoc každá noc má svoju moc. Tak si užívajme toto čaro. Ahojte.